Počúvate Retroklub. Prajem vám príjemný a pokojný večer. V dnešnom Retroklube si povieme o tom, ako posledné časy. Radosť Pánovi mám, jeho meno vyznávam. Ak máte radi spevákov, skupiny či piesne, ktoré preveril sám čas a majú čo povedať aj dnešnému človeku a nevadí vám, že ich pôsobnosť patrí do minulého storočia, tak vás pozývam počúvať Retroklub. V tejto relácii okrem mnohých piesní si budete môcť vypočuť aj rozhovory s ich autormi či interpretmi a dozviete sa mnoho zaujímavého, o čom ste doteraz ani len netušili. Počúvate Retroklub.